sa, je to dobré, už to pôjde, vtáčik vyletí. Čvíri, čvíri. Takže Ferry, všetko je našich spoločných rokov medzi nami, priateľov z Lohovca. Z Omšenia. Medzi Lávovi. Zatislavy. Skania nohy. A vítam medzi nami obrovskú partiu z domácich klubistov Trenčína. A nemôžem zabudnúť na našu dvornú kapelu našich kamarátov. Aby som vás pozdravil, Trenčan pomôže vám oficiálne objaviť, že už odmenu sa ďalšie činnosti. Dobrý večer, priatelia, ahojte, pozdravím iných pokúračov, Malo je, malo
Jaško! Ďakujem.
Zpěvá Adam Durica, hraje na taký nástroj, taký malý nástroj, má 4 stroje, asi takovýto velký, volá se to mandolína, je ještě jeden taký nástroj, zvůla ukulele, je to jisté, to jisté, ale se nehrá tak vysoko. Jedy hrají mandolínu, že? Oli Janko. Můžete ještě pokračovat klidně v sole, vydáme teda spolku, poněvadž ta se hodí, poněvadž ta se hodí.